Výrub stromov nepovolili, no developer sa vynašiel. Že on si vlastne tie stromy presadí. Pre koronu sa na Slovensko nedostala niekoľko týždňov. Môj dojem je, že nikto vlastne nevie, ako to má presne byť. Kamerový systém, ktorý porušuje práva majiteľov bytov. Máme pocit, že kedykoľvek si sledujú záznamy, kto kedy ide. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.